otvorené dvere tiež. A že fungujú, to vidím až dnes. 8000 talierov na šalát. Roky v tom prázdne žila som, na času sály bez plesov. Konečne dom brány otvorí. Bude to kopec živých ľudí, bude to nezvyčajné. No hej, lenže tou zmenou viem sa niesť. Veď prvýkrát za večnosť celú zahrá hudba vo svetlách. Prvýkrát za večnosť celú pritančím noc v črievičkách. Vzdášam sa, či som nafuknutá, neviem, čo je to so mnou. Veď prvýkrát za večnosť celú nebudem samou. Stretnem veľa nového. A čo ak toho pravého? Dnes večer sa v šatách ukážem, nech všetci v sále vedia, že som okúzľujúcou a pôvabnou. Ja odrazu ho tam vidím stáť, je stvorený pre mňa akurát, v tom si už stojnel pchom čokoládu. No potom, keď ostrych pominie, tak sa budeme len smiať. Život sa mi zmení prvýkrát, veď prvýkrát za večnosť celú bude svet len zábavou. Prvýkrát za večnosť celú môže niekto prísť za mnou. Je to tak bláznivé, ale krásne, svet núka toľko krás, veď prvýkrát za večnosť celú mám šancu lásku nájsť. Nechaj ich stáť, nech nevidia dievča, ktoré musí len počúvať. Skryto cíť to, divadlo hraj, veď ľudia vedia chybu stále nájsť. No len pre tentokrát čakanie si skráť, otvoriť bránu strážam rozkáz. Môj sen sa mi splní, dievča, ktoré musí len počúvať. Svet môže byť aj lepší, keď láska dá sa nám. Aj keď to zajtra skončí, len dnešok je moje dno. Veď prvýkrát za večnosť celú, parku prajeme všetci účinkujúci z Violin Show Stanislava Salanciho. Dovolte mi, aby som vám predstavila teda konkrétne všetkých nás účinkujúcich. Veronika Polomská po mojej ľavej strane, po mojej pravej strane Stano Salanci, skvelý hurslový virtuóz, a Andrea Majperová je moje meno. My pre vás máme pripravený fantastický program a je dôležité spomenúť, že ak máte ratolesti, ktoré majú chuť súťažiť, tak práve v tejto chvíli vyzývame 10 detičiek, ktoré sa môžu zhromaždiť tuto vedľa pódia, pretože počas toho, kým nám Stano Salanci zahrá svoju fantastickú skladbu Piráti Karibiku, tak my si tie detičky zorganizujeme a potom budeme súťažiť. Bude to hudobná súťaž, nie je sa čoho báť, ale podotýkam ešte raz, 10 detičiek sa môže zúčastniť v tejto súťaži. My si potom dáme ešte jednu, no a v tej súťaži sa opäť prestriedajú ďalšie detičky, aby sme to mali spravodlivé, aby sme stihli vystriedať aj jedno, aj druhé. V tejto chvíli nebudeme veľa rozprávať. Stano Salanci a Piráti Karibiku.